Hola, ¿cómo se llama? Dodo. Y dar la bienvenida a nuevos trabajos en Dodo's Cooking and Stuff. Ale nie. Čaute tu Dodo a vítajte pri ďalšom dieli Dodo's Cooking and Stuff. Dnes začíname tento diel v hlavnom meste Španielska, Madride. Neviem ako vy, ale ja na Španielsku milujem more, pamiatky, ale aj dobré jedlo. A keďže základom každého dobrého jedla sú čerstvé suroviny, sme navštívili trhovisko v Madride, trhovisko Mercado de San Miguel. Mercado de San Miguel sa nachádza len pár metrov od známeho námestia Plaza Mayor. Ak máte radi ryby, aj tu v pohode nájdete vrátanie morských plodov a morských príšer. Na sve si tu príde aj každý milovník šuniek. Keď sa vrátime domov, vyskúšame nový recept na španielské tradičné jedlo paellu. Tradičná španielská paella sa robí z kuracieho a králičieho mäsa, no len pre turistov. Sa často aj vyrába z morských príšer, zmiešaných s tými dvomi druhami mäsa. Vítajte už späť u nás doma, v mojej kuchyni, kde natáčam takmer všetky moje recepty. A tým, že už je december, zima, koniec roka, si uvaríme klasickú andalúzskú paellu. Tak teraz k surovinám. Pre dnešný recept budeme potrebovať vývar z mäsa, kuracie a zajačie mäso, fazolové storoky, ryžu, nadrobno nasekané paradáky, artičoky, rozmarín, cesnak, sol a šafrán a ešte nejakú širokú panelicu, na ktorej to budeme variť. Pre dobrú paellu budeme potrebovať nejaký dobrý šafrán, najlepšie španielský, aby šafrán pri varení vypustil arómy. Budeme potrebovať ho zabaliť do albalu a dáte na panvicu na pár sekúnd. Na rozohratú panvicu nasypeme sol a nalejeme olivový olej. Do rozohratého oleja dáme mäso. Dávajte pozor, lebo to bude striekať. Necháme olejkovať, kým celé neskaramelizuje a nebude hnedé. Mäso sa nám restuje na maximálnom ohni. Čo je výnimočné na paelli, je to, že nie je náročné na miešanie, čiže nie ako holandská omáčka, kde musím neustále miešať 20 minút v kuse. V minútach sa pozrieme, čo sa deje s mäsom. A ako vidíte, mäso vypustilo šťavu, preto musíme držať ohňu na najvyššom stupni, aby sa to vyparovalo, aby sa nám mäso pekne upieklo a skaramelizovalo. Ako vidíte, mäso nám pekne zhnedlo. Teraz tu nasypeme fazolové struky a počkáme, kým neskaramelizujú aj oni. Keď sa nám aj fazolá skaramelizuje, tak si pripravíme artičoky a pridáme ich do mäsy. Keď sa nám artičoky tiež orestujú, tak na minútku tam dáme variť cesnak. Rýchlo tam hodíme
max na minútu, kým nepridáme ďalšiu ingredienciu. Ten cesnak je tam dosť výrazný, cítite medzi tými všetkými tými ingredienciami. Ďalšia vec je primiešať po 5 minúte restovanie cesnaku. Je tam dôležité pridať za 1 čajovú lyžičku sušenej červenej papriky. Po paprike tam dáme paradajky, ktoré na drobno nasekané. Tam máme všetko zamiešané. Tak pridáme vývar. Ak si dobre pamätáte, na začiatku receptu sme dali šafrán, tak teraz ho rozdrvíme a nasypeme ho do zmesi a premiešame. Všetko máme zamiešané a počkáme, kým to nezačne vrieť. Vývar nám vrie. A teraz pridáme ryžu. Tak, všetko urovnáme a to je posledný raz, čo to miešame. Čas obrať teplotu. Ako vidíte, väčšina vývaru sa buď vyparila, alebo vsiakla do ryže. Teraz tu nakladáme vetvičky rozmarínu. Prikryjeme albalom. A po prikrytí necháme 5 až 10 minút variť. A potom ďalších 5 minút oddychovať. Teraz sa možno niektorí z vás pýtate, že čak mi ten spodok prihorí, ale v tom spočíva ten princíp. Ako sa vám má podariť paella, tak spodok musí byť mierne prepečený. Teraz po 5 minútach varenia, 5 minútach oddychovania zložíme dole albal. Ani stopa po vývare. Aj ten rozmarín, čo sme tu pokladali, vypustil vôňu, pekne to vonia. Teraz, keď budeme naberať paellu, nezabudnite zobrať hlavne zo spodu kôrku. To je práve to najlepšie z celého taniera. Ďakujem za pozoretie. Dobrú chuť.